Ahojte, moje meno je Ivana a v tomto dnešnom videjku sa budeme baviť o peniazoch. 10 krokov, ako sa naladiť na vibráciu peňazí. Číslo 1. Ujasni si svoj skutočný vzťah k peniazom. Úprimne sa spýtaj sám seba, čo si o peniazoch naozaj myslím. Môžete si spraviť také malé efektívne cvičenie, že si napíšete na papier pozitívne veci a negatívne veci ohľadom peňazí. Takisto ako som aj ja vyrastala, tak sme formovaní kultúrou, prostredím, našimi rodičmi, našimi priateľmi a tak ďalej. A častokrát títo ľudia nám dávajú limitácie. Ja som takisto vyrastala v limitáciách a počula som, peniaze nerastú na strome, alebo šetri na horšie časy, peniaze kazia charakter človeka, musím sa narobiť na to, aby som mala dostatočne veľa peňazí, bohatí ľudia sú chamtiví. Tak všetky tieto negatívne veci, o ktorých som vám teraz povedala a toto limitujúce zmýšľanie dáte do tej kategórie negatívnych vecí. Naopak, do pozitívnych vecí si napíšete pozitívne veci, ktoré si myslíte ohľadom peňazí alebo ktoré pociťujete. Tak, ja by som si napísala do tých pozitívnych. Milujem peniaze, pretože mi dávajú slobodu. Milujem peniaze, pretože viem, že môžem obdarovávať druhých ľudí alebo kúpiť niekomu nejaký darček, ktorý ho poteší. Takisto môžem dávať peniaze na charitu. Peniaze mi dávajú slobodu, môžem cestovať okolo celého sveta. Peniaze sú úžasný nástroj na môj život. Peniaze sú energia a ľudia, ktorí majú peniaze, alebo veľa ľudí, ktorí sa dostanú k peniazom, tak tie peniaze len zväčšujú to, čo už je v tom človeku. Ak je človek, ktorý sa dostane k peniazom, štedrý, milý, tak len mu to pozdvihne charakter, tak on bude obdarovávať alebo spraví šťastným druhých ľudí. Keď máte všetky tieto veci napísané ohľadom peňazí na papieri, tak strávite nad tým viac času, viac energie a takisto to lepšie vidíte a hlavne keď sa pozriete na tú kategóriu, ktorá má limitované zmýšľanie, tak to je presne tá kategória, to je ten blok, ktorý vám bráni v toku vašich peňazí a ktorý vám bráni, aby ste sa dostali na vibráciu finančnej hojnosti. Číslo 2. Združ vnútorný konflikt medzi peniazmi a spiritualitou. Veľa ľudí si myslí, že byť dobrý človek nejde dokopy s peniazmi. Ale pravda je taká, že peniaze nemenia charakter, len ho zosilňujú. Ak je človek milý, dobrý, tak vďaka tomu, že má peniaze, bude robiť len dobré, pozitívne veci, pomáhať druhým ľuďom, obdarovávať ich a spôsobovať im radosť. Keď máš dobré úmysly a viac peňazí, máš viac možností konať dobro. Číslo 3 je vďačnosť. Vďačnosť je najvyššia vibrácia. Je to vďačnosť za to, čo už máš. Každý jeden nový deň je dar. Fokusuj sa, sústreďuj sa na veci, ktoré máš v živote, že máš kde bývať, že máš čo jesť, za to, že máš rodinu, za to, že máš deti. Každý deň si môžeš nájsť stovky vecí, za ktorých si vďačný. Vďačnosť neznamená, že sa musíš uspokojiť s tým, čo máš, ale je to to, že si uvedomuješ veci, ktoré máš v živote a ktoré pre teba fungujú. Vďačnosť je tá najrýchlejšia skratka na vyššiu vibráciu. Číslo 4. Správaj sa ako verzia človeka, ktorý už peniaze má. Keď sa budeš správať ako človek, ktorý už peniaze má, tak nebudeš hundrovať, keď budeš platiť účty alebo keď si niečo kúpiš a povieš, že to bolo drahé. Toto je inak jeden z najdôležitejších bodov, ako sa dostať na tú vibráciu finančnej hojnosti, pretože keď budete naladení na takúto vysokú vibráciu, tak budete robiť rozhodnutia nie založené na strachu, nebudete sa naháňať za vecami a nebudete musieť hustle, ako sa povie. Pretože manifestácia nefunguje tak, že vy si pritiahnete do vášho života veci, po ktorých túžite, alebo veci, ktoré potrebujete. Vy si pritiahnete do svojho života to, na akej vibračnej zhode ste, s čím ste v súlade. Či ste v súlade s tým, čo chcete. Ja som včera zobrala moje auto do servisu a tým, že mám G-Wagon, čo je luxusné a drahé auto, tak samozrejme, že tým, že mi vymieniali olej, že mi tam dávali nové filtre a tak ďalej, tak tie peniaze, ktoré som platila za tento servis, boli oveľa väčšie, ako keby ste dávali do servisu Škodu Fabiu. A tým, že som naladená na vibráciu finančnej hojnosti, tak som sa poďakovala a mala som nesmiernu radosť z toho, že mám peniaze na to, aby som si zaplatila tento servis. Teraz sa budem cítiť ešte oveľa viac bezpečnejšie. Keby ste neboli naladení na vibráciu finančnej hojnosti, tak prvá vec, ktorá by vám preletela hlavou, by bolo: to je strašne drahé, možno ešte počkám, dám si to spraviť inokedy. Alebo by ste si to dali spraviť, ale potom by ste hundrali a boli nespokojní, koľko peňazí vás to stálo. Ďalší bod, číslo 5, dovol si prijímať. Ja som si všimla, že veľa ľudí, a hlavne na Slovensku a v Čechách som si všimla, že vedia dávať, ale nevedia prijímať. Možno ste sa aj vy niekedy stretli s tým, že niekto vám dal darček a vaša reakcia bola: a to nie, a to si nemusela, alebo sa snažíte hneď všetko oplácať, že veľa ľudí nevie prijímať
dary, ktoré sú vám dané. Ja som dala mojej známej k narodeninám tetovanie ako darček. A včera som ju tetovala a ona mi poslala na telefón $100. Stará verzia mňa, a keby som nebola naladená na vibráciu finančnej hojnosti, tak moja prvá reakcia by bola taká, že preboha, prečo mi to poslala, veď ja som jej to dala ako dar, že prečo mi teraz ona posiela peniaze. Ale namiesto toho, pretože som naladená, som sa usmiala, som sa poďakovala a napísala som jej správu. Napísala som jej, že ďakujem veľmi pekne a takisto, že tie peniaze nebudem vracať, pretože by som nám obom zablokovala finančnú hojnosť. Viete, tu v Amerike je troška iná kultúra a tu ľudia dávajú, to sa volá, že tip, čo je v podstate sprepitné za služby. Tým, že ona dostala toto tetovanie odo mňa ako darček, tak nemusela mi posielať nejaké peniaze, ale tým, že to poslala, tak to bolo iné gesto, chcela ma obdarovať. Nechcela som jej to pokaziť, keď šírila takto ďalej energiu hojnosti. Vidíte, aký je rozdiel v mindsete. Keď chcete mať viac peňazí v živote, tak nemôžete rozmýšľať tak, ako ste rozmýšľali doteraz. Musíte zmeniť stav vašej mysle a musíte vedieť, ako sa naladiť na vibráciu finančnej hojnosti. Ak chcete vedieť viac, ako sa naladiť na takúto vibráciu peňazí, alebo ako sa naladiť na vibráciu lásky, ako sa naladiť na vibráciu čohokoľvek, čo si chcete pritiahnuť do vášho života, tak kliknite na link pod týmto videjkom a zaregistrujte sa na môj online seminár, kde vás to učím. Ja vám tam vysvetľujem krok po kroku, ako sa naladiť na vibráciu toho, čo si chcete do života pritiahnuť, či sú to hmotné veci alebo nehmotné veci. Ak pozeráte toto videjko a páči sa vám, tak ja viem, že ste v bode vo vašom živote, keď chcete zmeniť veci k lepšiemu. Prácu na sebe môžete spraviť len vy sami. Nikto to za vás nespraví. Jedna z dôležitých vecí, ktorú musíte najprv spraviť, je rozhodnutie. A raz, keď spravíte rozhodnutie, že chcete mať lepší život, že sa chcete posúvať na vyšší level, tak musíte spraviť ohľadom toho niečo a začnete tým, že začnete pracovať sami na sebe. Ja sama pracujem na sebe každý deň a manifestácia je niečo, čo praktizujem už vyše 20 rokov. Ja som takisto musela investovať do seba peniaze, čas, energiu na to, aby som sa stala najlepšou verziou samej seba. Ak sa chceš posúvať ďalej a chceš sa stať súčasťou mojej komunity, tak nezabudni potvrdiť odber na mojom YouTube kanáli, olajkuj toto videjko, okomentuj a pošli ho ďalej. A ja sa teším, ako sa uvidíme na mojom online kurze.